Budeme potrebovať 600 g zemiakov, 4 väčšie mrkvy, 2-krát červená cibuľa, 4 polievkové lyžice olivového oleja soľ, mleté čierne korenie, rozmarín kuracie stehná horné s kožou a kosťou a mletú papriku. Rúru rozohrejeme na 180 stupňov a plech vystelieme papierom na pečenie. Na plech rozsypeme na kocky pokrájané zemiaky, mrkvy v celku a štvrtiny cibule. Zeleninu pokvapkáme olejom, ochutíme soľou, korením a rozmarínom a všetko priamo na plechu premiešame. Na zeleninu položíme kuracie stehná, kožou nahor a tie tiež osolíme, okoreníme a posypeme paprikou. Nakoniec aj mäso pokvapkame olejom. Plech presunieme do vyhriatej rúry a kura so zeleninou pečieme 50 minút pri teplote 180 stupňov. Pečené kuracie stehná na zelenine podávame s nakladanou zeleninou alebo čerstvým šalátom. Dobrú chuť.